Dobrý deň, milí štvrtáci. Vítam vás na hodine prírody a spoločnosti. Volám sa Mária Kotvášová. Učiteľka som na základnej škole Maršal Tito v Padine. Milí štvrtáci, na dnešnej hodine budeme hovoriť o Slovákoch. Pravda, že to sme my. O Slovákoch hovoria slovenské ornamenty rôznofarebné, kde šikovné slovenské ručičky urobili takúto krásu. Slovenský ornament je široko naďaleko známy. Pre dnešnú hodinu, milí štvrtáci, potrebujeme vás za prítomnosť, jeden veľký, veľký úsmev a k tomu našu učebnicu prírody a spoločnosti. Cieľ dnešnej hodine prírody a spoločnosti je, aby sme sa zoznámili so zemepisnými a dejepisnými kulturologickými charakteristikami štátu, ktorého nazývame našim druhým domovom. Je to kolíska našich predkov Slovákov. Modrá farba je typická farba pre Slovákov. Vo vašej učebnici, deti moje, máte celú jednu oblasť, ktorá sa volá o Slovákoch a je takto znázornená a tu si ju nájdete podľa toho. No, na úvod ja by som povedala vlastnosti slovenského ľudu. Áno, my sme Slováci. A čo píši ľudský, slovenský národ? Ľudskosť, šľachetnosť, srdečnosť, starostlivosť, usilovnosť, smelosť, obetavosť a vďačnosť. Máme znázornenú mapku. Máme vzdušnú čiaru medzi Bratislavou a Belehradom, ktorá vynáša 452 kilometre, ale to je vlastne iba lietadlom. No takže lietadlom cestujeme okolo 30 minút na tej relácii a keď cestujeme autom, tak je tak od 579 kilometrov do 600 kilometrov, kde nám je potrebné okolo 6 do 7 hodín. A že tá vzdušná čiara, ako sme už hovorili, je 450 kilometrov, čiže okolo 30 minút. No, aby sme proste videli, koľko je tá vzdialenosť medzi dvoma štátmi. A vlastne, keď by sme zo Srbska cestovali na Slovensko, máme jeden hraničný priechod pri Maďarsku a potom vlastne ideme na Slovensko. Tu máme znázornené niečo na kompase, čiže určovanie svetových strán a vlastne relácia Bratislava-Belehrad, čiže dve hlavné mesta, dvoch rozlišných štátov, dvoch našich domovov je 452 kilometre. No, na Slovensku valuta je euro. No, o Slovensku, o dejinách, čo by sme mali vedieť, deti moje, že Slovenská republika sa nachádza v strede Európy. V minulosti na jej území bola tzv. Samovaríša v 7. storočí. Spojením Nitrianského a Moravského kniežatstva v 9. storočí vznikla Veľká Morava a v 11. storočí bolo územie Slovenska zaradené do Úhorska. Od roku 1918 bola súčasťou Habsburgskej monarchie. Po rozpade Rakúsko-Úhorska do konca 20. storočia Slovensko bolo súčasťou tzv. Štátu Česko-Slovenska. Samostatná republika vznikla 1. januára 1993 roku a členkom Európskej únie sa stala 1. mája v roku 2004. Na mapke Európy máme znázornenú súradnicovú sústavu a vlastne toto zelením je vlastne teritória slovenského štátu. Tiež máme jednu mapku Európy, modrou farbou je znázornená teritória slovenského štátu terajšieho. Vo vašej učebnici máte nakreslenú túto mapku, kde sú znázornené štáty európske a znázornené je Srbsko a Slovensko. Všimnite si, koľko je väčšie Srbsko rozlohovo v porovnaní na Slovensko.
Ako každý štát, tak aj Slovenská republika má znaky, symboly. Tu patrí štátna zástava, štátny znak a hymna Slovenskej republiky. Takto máte vo vašich učebniciach znázornené všetky tri symboly. No, štátna zástava má tri farby. Biela je farba hore, modrá vo prosiedku, strede a červená dolu. Aj máme tento grb znázornený. No, to je, deti moje, zástava, čiže vlajka Slovenskej republiky. Štátny znak je tento znázornený znak matici slovenskej. Hymna Slovenskej republiky Na Tatrou sa blízka. Verím, že tú pieseň viete, že ste ju počuli a že sa môžeme spoločne ju naučiť aj spievať. Na tejto internetovej stránke si ju môžeme nájsť a spoločne môžeme si zaspievať hymnu Slovenskej republiky. No, kde sa nachádza, deti moje, Slovensko? Nachádza sa v strednej časti Európy. Hranice, s ktorými štátmi hraničí Slovensko. Pozrite, 5 štátov je to. Česká republika, Poľsko, Ukrajina, Maďarsko a Rakúsko. A jednu zaujímavosť chcem vám povedať, že toto je mapka Slovenska. Tu sú naznačené znamená štáty, ktorými hraničí. A toto koliesko žlté znamená stred Kremnické bane. Pri Kremnici je to stred Európy. Zapamätajte si, znamená táto čiastka je stred Európy. V Kremnických baniach pri Kremnici. No tak, rozloha Slovenska celková vynáša 49,035 km štvorcový. Všimnite si, že je to oveľa menej ako Srbsko. Obyvateľstvo, počet 5 miliónov 450 tisíc obyvateľov má štát Slovenská republika. A obyvateľia sú prevažne Slováci, tu sú oblečení v slovenských krojoch. A najväčším, pozor, a hlavným mestom Slovenska je, deti moje, Bratislava. To ste už aj vedeli, takže. No, vo vašich učebniciach máte túto fotografiu, čiže je to maketa Bratislavy, model v novšom čase. Aj erb Bratislavy, znamená, tu je Bratislavský hrad. No, toto je pohľad na mesto Bratislava. Zo vzduchu znamená fotografia urobená Dunaj a pozerá sa na Bratislavský hrad. Toto je tvar Bratislavy, mesta. A niekoľko fotografií z Bratislavy znamená, už sme spomínali, Bratislavský hrad. Prepoznáme. No, Bratislava, deti moje, leží na pobreží Dunaja. A preto ju nazývajú aj krásavicou na Dunaji. To si zapamätajte. Na území Bratislavy ľudia žili od pradávna. Tu si založili mesto Uškelti a neskôr sem prišli Rímania. O vznik a rozvoj Bratislavy sa zvlášť zaslúžili naši predkovia a jej súčasní obyvateľia. Prví Slovania sem prišli ešte v 5. storočí. Už v dávnej minulosti bol vystavaný Bratislavský hrad, ktorého sme už spomínali, a potom aj neďaleko hrad Devín. To sú veľmi pekné turistické atrakcie. Znamená, ešte jedenkrát máme Bratislavský hrad. Na tejto internetovej stránke si môžete, deti moje, odpozerať niečo trochu viacej o tom Bratislavskom hrade, veľmi, veľmi peknej turistickej destinácii. Potom máme znamená palác prezidenta, panorámu Bratislavy, máme budovu fakulty, univerzity, máme budovu autobusovej zástavky, budovu rádia Bratislavy,
Potom máme turistické vozíky, ktoré sú atrakciou po Bratislave a prevážajú turistov po námestí. Areál úradu vlády Slovenskej republiky, budova ďalšia. Hrad Devín, ktorého sme už spomínali, neďaleko Bratislavy. A tu, deti moje, na tejto internetovej stránke si môžete trochu viacej odpozerať a zaujímať sa o hrad Devín. Tu máme ešte jednu fotografiu Devína. Aj máme ešte jednu, to je tá veža veľmi prekrásna, ktorá sa nachádza na Devíne. No, na týchto hradoch a bratislavskom starom meste sú mnohé vzácne pamiatky, staré budovy, paláce, kostoly, kaštiele a iné. Za posledných 100 rokov v Bratislave boli vystavané mnohé nové mestské časti, továrne, závody, viacposchodové obytné budovy a mesto sa modernizuje a zväčšuje i dnes. Bratislava má bohatý, deti moje, kultúrny život. V meste je aj mnoho parkov a v najbližšom okolí veľa lesov, ako aj kúpalis, ihriska, iných športových zariadení, reštaurácia, hotelov. Aj tam je zaujímavá zoologická a botanická záhrada. Ornament znamená slovenský výšivka, pestrofarebná, prekrásna. No, ideme povedať o obyvateľoch. Znamená, väčšina obyvateľov Slovenska sú Slováci. Na juhu krajiny žijú obyvateľia maďarskej národnosti a na východe Slovenska sú početní Rómovia. Všetci obyvateľia Slovenska majú rovnaké práva a väčšina obyvateľov Slovenska žije dnes v mestách. Medzi najstaršími mestami na Slovensku je mesto Trnava a najväčšie mestá sú, zapamätajte si, Bratislava ako hlavné mesto a Košice. Menej miest a dedín je v horách a hustejšie sú osídlené doliny a najmä nížiny. Tu máme znázornenú mapku, ktorú máte vy vo vašich učebniciach. A tu sú znázornené mesta, znamená, kde sa nachádzajú. Takže v západnej časti Slovenska máme hlavné mesto Bratislavu a z väčších miest máme Trnavu, Nitru, tu máme Nové Zámky, smerom na túto čiastku severnú máme Trenčín, potom máme Žilinu, v severnej časti, strednej časti Slovenska máme mesto Banskú Bystricu a také väčšie mesto. A smerom na východ máme Košice, Prešov, Rožňavu a tak ďalej. Všimnite si mapku. No teraz si pohovoríme trošku o mesta. Znamená, Košice je jedným z veľkých miest na Slovensku. Rozlohovo takto zaberá na mapke. A toto je pohľad na panorámu mesta Košice. Jedno veľmi prekrásne mesto. Ďalej máme Banskú Bystricu, znázornenú na mapke. Je rozlohovo takto položená. A pohľad na námestie Banskej Bystrice, tiež veľmi prekrásne mesto, ktoré sa píši slovenskou kultúrou. Ďalej máme mesto Trnava, rozlohové, na mapke znázornenú. A máme námestie pohľad, čiže trojičné námestie sa toho volá. Panoráma Trnavy mesta. Ďalej máme Žilinu. Žilina znamená rozlohovo, je takto rozložená ako mesto. A toto je pohľad na jej panorámu mesta. A treba povedať, že v Žiline sa nachádza aj Budatínsky zámok. Veľmi prekrásny zámok z minulosti. Keď budete sa nachádzať v tých krajoch, tak si navštívte tento zámok. Ďalej máme mesto Prešov, rozlohovo na mapke je takto znázornený a pohľad na jeho panorámu je na sledovnej fotografii znázornená. Ďalej mesto Nitra je znázornená rozlohovo na mapke na tento spôsob a Nitra
Čiže panoráma Nitry je na tejto fotografii znázornená. Pokračovanie máme rozlohovo znázornené mesto Trenčín. Pohľad na Trenčín, čiže na všímate si Trenčiansky hrad a krásu Slovenska. Okrem miest, deti moje, na Slovensku to, čo je najkrajšie, to sú práve hrady a zánky z minulosti a povieme si o niektorých. No tak, jeden z najkrajších zámkov na Slovensku je pravda, že tento Oravský zámok v veľmi prekrásnej kráse. Máme ho aj z pohľadu z lietadla. A on sa nachádza na Orave. Znamená Oravský zámok, nachádza sa na Orave. A tu máte, deti moje, internetové stránky, na ktorých si môžete odhľadiť niečo viacej o tomto Oravskom zámku. Ďalej máme Trenčiansky hrad. Už sme spomínali Trenčín mesto, tak sa nachádza Trenčiansky hrad práve tam. Toto je fotografia urobená v minulosti. A v súčasnosti je takto znázornená. A na tejto internetovej stránke, deti moje, si môžete odpozerať trochu viacej o samom Trenčianskom hrade, ktorý je veľmi pekný. Ešte jeden máme, jednu fotografiu Trenčianskeho hradu. A ďalej pokračujeme so Spišským hradom. Nachádza sa v Spiši. Veľmi prekrásna destinácia, Spišský hrad. Máme ešte jednu fotografiu. A tu, deti moje, na tejto internetovej stránke si môžete trochu viacej odpozerať a niečo širšie o Spišskom hrade. Nasledovný hrad, ktorý chcem vám predstaviť, je Čachtický hrad. Je z minulosti, v minulosti veľmi zaujímavej legende. Takže vám navrhujem, aby ste si ho odišli navštíviť. Znamená ešte jedna fotografia Čachtického hradu. A tu máte na tejto, deti moje, internetovej stránke tiež, kde si môžete odpozerať trochu viacej o tomto samom hrade. Nasledovný hrad, ktorý som vám chcela predstaviť, sa volá hrad Somoška. Je to veľmi pekný hrad, pekne upravený, takže vám navrhujem, aby ste ho navštívili. Ešte jednu fotografiu máme, znamená hradu Somoška. To, čo by som vám ďalej chcela predstaviť o Slovensku, to je Bojnický zámok. Jeden prekrásny zámok z minulosti. Bohato zariadený, ktorý hovorí o časoch, keď ho vybudovali. To sú vlastne zábery z Bojnického zámku, z vonkajšej časti. A toto sú z vnútornej strany, znamená z vnútornej časti, úryvky z Bojnického zámku. No a na tejto internetovej stránke si môžete pozrieť trochu viacej o Bojnickom zámku. A ešte niečo by som chcela vám predstaviť. Haličský zámok, jeden veľmi pekný, prekrásny zámok, aby ste si ho navštívili, keď sa nájdete niekde v blízkosti, kde sa on nachádza. A toto je vnútorná čiastka Haličského zámku, ktorá sa používa ako reštaurácia v novšom čase. No, deti moje, nech spomenieme sám relief Slovenska. Väčšinu povrchu Slovenska tvoria vysočiny. Na juhu Slovenska sú nížiny a smerom na sever pohoria sú stále vyššie až po veľhory Tatry. Rieky, ktoré tečú cez tieto vysočiny, vymili doliny a vytvorili kotliny, ktoré oddelili jednotlivé pohoria a tak má Slovensko veľmi pestrú prírodu. Všimnite si túto mapku, máte ju vo vašich učebniciach, znamená znázornená je rozloha Slovenska. Pozrite zelenou farbu tu v tejto časti a v tejto sú roviny, znamená, a ostatné sú hnedou kopce a tmavohnedou sú vrchy znázornené. Všimnite si, koľko
je malo zelene farbe, malo nižinov. No, chcem vám predstaviť Kvačiansku dolinu. Nachádza sa v Hočských vrchoch a je to najkrajší kanionov, jeden z najkrajších kanionov na Slovensku. Tu máme aj jednu fotografiu, znamená, aká je pekná táto Kvačianska dolina. Ďalej do reliefu patrí Kriváň, to je vrch, ktorý sa nachádza v západnej časti Vysokých Tatier. Tu máme niekoľko fotografií, znamená, aby sme si mohli zamyslieť, ako to vyzerá, znamená Vysoké Tatry, Vysoké Pohoria. To sú prekrásne kraje Slovenska. Ďalej chcem vám predstaviť Dobšinskú ľadovú jaskyňu. To je najstaršia ľadová jaskyňa, pozor, v Európe. Áno, v Európe. No, toto sú zábery z tej ľadovej jaskyne. Predstavte si, ako je, aká je to krása, prírodná krása. Pozrite, ešte jednu fotografiu, znamená sám vchod a chodbičky. A ďalej na pokračovanie znamená ľadová jaskyňa. Ďalšiu jaskyňu, ktorú som vám chcela predstaviť, sa volá Dominca jaskyňa. Tiež jedna bohatá, prírodne bohatá jaskyňa. Aj ešte jednu jaskyňa Dríny. Jaskyňa Dríny. Všimnite si, koľko je to pekné, prírodne urobené. Bohatstvo stalaktítov a stalagmítov. No, najviac vodopádov na Slovensku sa nachádza v slovenskom raji. To si všimneme teraz na fotografii. Znamená, najviac vodopádov je v slovenskom raji. Veľmi pekná príroda. No, ďalej máme Tiesňavy vo Vratnej doline. Oni sa považujú za najkrajšiu dolinu Malej Fatry. To si zapamätajte. To sú Tiesňavy vo Vratnej doline. Ešte jedné Tiesňavy. A do reliefu ešte patrí východoslovenská nižina. Ona sa nachádza na východe Slovenska, je nižina a toto je pohľad na východoslovenskú nižinu. Ďalej budeme hovoriť, spomenieme vody Slovenska. Najväčšia rieka na Slovensku je, už sme ju spomínali, Dunaj, pravdaže? A najdlhšie slovenské rieky, zapamätajte, sú Váh a Hron. No, na Slovensku je aj viacej jazier, ktoré sa v Tatrách menujú Plesa, ako i veľkých umelých vodných nádrží. A mnoho prameňov teplých, čiže termálnych vod, pri ktorých sú vystavané viaceré nádherné kúpeľné mesta. Vodná nádrž sa volá Zemplínska šírava, ktorá sa nazýva aj Slovenským morom. Pravda, že dobre ste počuli, tak volajú túto Zemplínsku šíravu, že je to opravdové slovenské more. A tu si všimnite na týchto fotografiách, ako keby sme boli na otvorenom mori. Ešte jednu fotografiu, ktorá nám pripomína slovenské more, čak Zemplínsku šíravu. No, ďalej chcem vám predstaviť veľké Hincovo Pleso. To je najväčšie a aj najhlbšie na Slovensku. To si zapamätajte. To budeme vidieť z tejto fotografii, znamená Pleso. Ďalej spomenieme rieku Váh. Bol v minulosti dôležitou dopravnou cestou. Zapamätajte si o rieky Váh, koľko bola voľa kedy známa. Ďalej vo Vysokých Tatrách máme Štrbské Pleso. Obrovský, krásne, prírodné krásy, Vysoké Tatry, Štrbské Pleso. Znamená, jazierko sa nachádza a okolo sú obklopené vrchy. Vrchám je jazierko obklopené. Pozrite si, všimnite si na mapke, koľko je to veľmi pekné. Ďalej spomínali sme rieku Hron. Ona pramení v Nízkych Tatrách.
pod Kraljevou holjou. To si zapamätajte, znamená rieka Hron. Tu ju máme znázornenú aj na tejto fotografii. A teraz si niečo povieme o podnebi na Slovensku. No tak, na Slovensku je mierne podnebie. Počas roka sú mierne teploty, veľmi horúce leta a silné zimy sú zriedkavé. To si tak viete. Znamená veľmi horúce leta a silné zimy sú zriedkavé. Teploty a množstvo dažďa či snehu sa líšia podľa výšky územia. No, tak nech vidíme. Znamená, rozlišujeme podnebie na nižinách, kotlinách a na horách. A teraz si povieme trošku o každom. No, v nižinách a najvyšších častiach pohorí je najteplejšie a najsuchšie. To je Podunajská nižina a východoslovenská rovina. Spadne tu najmenej ročných zrážok a letných dní okolo 50. Zimy sú mierne, tu sa darí pestovanie teplomilných plodín, ako čo je repka olejná. Teraz si budeme repku olejnú vidieť aj na tejto fotografii, čo je to vlastne. Ďalej podnebie v kotlinách. Vo vysoko položených kotlinách a nižších pohoriach priemerné ročné teploty sa pohybujú okolo 8 stupňov. Býva tu pomerne viac zrážok ako v nižinách. Tieto oblasti majú vhodné podmienky na pestovanie obilia zemiakov. To je oblasť Popradu, Sliača a Žiliny. No a podnebie v horách vyznačuje sa nízkymi teplotami a vysokými ročnými zrážkami. Pre nízku teplotu nemožno v tejto oblasti pestovať poľnohospodárske plodiny. Značné plochy pokrýva les a pasienky. V najvyšších polohách sa nachádzajú len horské lúky a samé skaly. No, rozmanitosť rastlinného a živočíšneho sveta na Slovensku. Čo môžeme povedať? Že je rozmanitý. A tak, pre nižšie oblasti charakteristický je dubový les a v ňom zo živočíchov srnce, diviaky, ježe a veverice. Vyššia pohoria charakterizujú bukový les a v ňom jelene, líšky a jazvece. Ešte vyššie pohoria smrekový les a v ňom rysy, kuny a medvede. A v Tatrách na nadmorskej výške na 1800 metrov sú charakteristické lúky a skaly pokryté lišajníkmi a tam sú kamzíky, svište a orly. Všimnite si, že všetko je to rozlišné. Tu máme fotografie duba plsnatého, rastlinky, potom borovice horskej, kosodrevinovej, potom srnec lesný, svišť charakterističný a nech si teraz povieme o chránených rastlinách a živočíchoch na Slovensku. Znamená tieto zvieratá a rastliny sú zriedkavé, preto sú chránené zákonom. No tak tu patrí drop fúzaty, to je najohrozenejší slovenský vták. Kamzík vrchovský tatranský je symbolom Tatranského národného parku. Potom črievičník papučkový kvitne v máji až v júli, vyskytuje sa v slovenskom krase. Tis obyčajný veľmi pomaly rastie a má najtvrdšie drevo. Pozrieme si niekoľko fotografií, znamená to je ten drop fúzaty. Kamzík vrchovský tatranský. Črievičník papučkový. A tis obyčajný. No, a keďže sú to chránené rastliny a zvieratá, máme aj chránené územia na Slovensku, ktoré voláme národné parky. A máme ich 4, počúvajte. To sú Národný park Pieniny, Národný park Veľká Fatra a Tatrianský národný park a Národný park Slovenský kras. No, teraz si niečo pozrieme, fotografie najprv o každom z nich. Znamená Národný park Pieniny.
teraz si o ňom povieme, že Národný park Pieniny, zapamätajte si, je najstarším európskym národným parkom, najstarším európskym. Známy je podľa najkrajšieho útvaru, prírodného tvaru skaly, tri koruny, tak sa volajú, pod ktorým tečie rieka Dunajec úzkým vápencovým údolím. Tuž je okolo 200 druhových rýb. Je to najmenší národný park na Slovensku, zapamätajte si, znamená, je najstarší európsky park a je najmenší park na Slovensku, Pieniny. Ďalej máme Národný park Veľká Fatra. No o nej si povieme, že nachádza sa tam pamiatková rezervácia ľudovej architektúry, volá sa Vlkolínec, zapísaná je do svetového dedičstva UNESCO. Prírodné lesy a pralesy karpatského typu so smrekou, jedľou a bukom a sú tam okolo 50 druhov, zapamätajte si, 50 druhov chránených rastlín zo všetkých 96 chránených rastlín, ktoré sa nachádzajú na samom Slovensku. Ďalej máme Tatriansky národný park. Ešte jedna fotografia. A o ňom si povieme nasledovne, že zahrňa najvyššie horstvo karpatského obluku, čiže Vysoké Tatry. V strede Vysokých Tatier sa nachádza najvyšší vrchol Slovenska, ktorý sa volá Gerlachovský štít a vynáša 2655 metrov. Tam sa nachádza okolo 120 jazier. Najvyššie položené pleso je Modré pleso, a najväčšiu plochu a hĺbku má Hincovo pleso, ktoré sme už aj spomínali dnes. A máme Národný park, čiže Slovenský kras sa volá. Všimnite si fotografiu, kras. Ale v ňom sú aj vodopady, Slovenský kras. A o ňom povieme si nasledovne. Leží na juhozápade východného Slovenska a je najväčším krasovým územím v Európe. Tvoria ho rozsiahle planiny, ktoré ohraničujú skalnaté svahy. Tu sa nachádza okolo, zapamätajte si, 1100 jaskyň a priepasti, ktoré sú zaradené do samého UNESCO. Vidíme sa na nasledovnej hodine. Ďakujem za pozornosť.